Syn môj, nezabúdaj na moje naučenie a tvoje srdce nech zachováva moje príkazy, lebo ti predĺžia dni a roky života a rozhojnia tvoje blaho. Nech ťa neopustí láska a vernosť. Priviaž si ich na hrdlo a napíš na tabuľu svojho srdca. Tak získaš priazeň a obľúbu pred Bohom i pred ľuďmi. Dúfaj v Hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on ti urovná chodníky. Nepokladaj sa za múdreho, boj sa Hospodina a vyhýbaj sa zlu. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás aj ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne modliť. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. Milí naši mladí priatelia, po týchto slovách, ktoré sme počuli o láske, keď nám Pán Ježiš hovorí o láske, chcel by som sa vás pýtať, budem mať na vás zo pár otázok dnes, dobre? Že či viete. Prvé bude také ťažké slovo, na ktoré sa vás chcem spýtať, a to slovo je, že bezpodmienečný. Aký je to bezpodmienečný? No, skús, aký je to? Že nedáva podmienky. Že nedáva podmienky. Čiže opakom toho slova by mohlo byť podmienečný však. Keď vám niekto dá nejakú podmienku, napríklad povie, že ja ťa budem mať rád, iba keď... Čo? Prídeš ku mňa a budeš u nás doma vysávať. Alebo keď mi každý pondelok donesieš napečené mafiny. Dúš. Alebo že sa podelíš so svojou desiatou. Alebo že mi pomôžeš tu na jeho školní, keď mu povedal, že ja vás budem mať rád, iba keď mi pomôžete vždy, keď nás sníži odhrňať sneh. Hej? Alebo pani učiteľka vám povie, že ja budem mať rada iba tých, ktorí krásne spievajú a vysoké C toto najvyššie dokážu zaspievať. Neskúšajte radšej, hej? Dobre. Takže to je, keď hovoríme o podmienkach. Ale o láske, a hlavne o tej láske, o ktorej hovorí Pán Ježiš, o tej sa hovorí, že je bezpodmienečná. Že nedáva takéto podmienky. Že Pán Boh nás má rád, aj keď možno, že my nie sme úplne dokonalí, aj keď niekedy neposlúchame, aj keď si niekedy zabudneme spraviť domácu úlohu, alebo aj keď sa niekedy zabudneme prezuť, alebo aj keď neprídeme ráno do školy s tou lopatou a neodhrňame sneh. Dobre, druhú otázku budem mať. Kto z vás má súrodencov? Čo? Aha, skoro všetci. Dobre. Brata alebo sestru? Brat. Brat. No a teraz mama má radšej teba alebo brata? No, čo? Ťažká otázka, čo? Koho? Mamu alebo sestru? Či mamu alebo... Čo sa poprieto? Brata alebo sestru máš? Obidvoch. Obidvoch. Dobre. A z vás troch koho má mama najradšej? Nás všetkých. Vy? Toto bola správna odpoveď. Zatliskame. Presne tak.
ste mali od začiatku povedať, ako pán učiteľ, ty sa pýtaš takú prostú otázku, že koho má mama radšej, hej? To je také ako, že keby som sa ťa spýtal, že či máš radšej mamu alebo otca, no čo povieš? Všetko, obidva. Hej, samozrejme, že s mamou možno, že robím iné veci, ako robím s otcom, a možno, že so starším bratom má otcov už trocha iný vzťah, keďže on je chlap a ja som dievča a tak. Čiže ten vzťah možno, ako o tebe hovorím, to akože ten vzťah bude troška iný, ale nemôžeme povedať pri láske, že mám niekoho radšej ako toho druhého. Rodič toto nemôže povedať. Ani my, ani aj pani učiteľky, keby som sa spýtal, že koho z vás má najradšej, tak jediná správna odpoveď by bola, pán učiteľ, ty sa pýtaš hlúpú otázku. To nie je tak. Áno, ku každému mám troška iný vzťah, ale všetkých vás mám rada. Hej? Dobre. Takže. Ideme sa dohodnúť, že napríklad ja teraz poviem, že ja mám rád pani učiteľku, takže ja sa s ňou podelím a dokonca ju mám tak rád, že jej dám väčšiu polovicu tejto mily. Dobre? No. Ale teraz nemám rád len pani učiteľku, ale mám rád ešte aj... Nás. Aj vás, tak ešte vám dám kúsok. Dobre? Aj, takže to dáme, to musíš medzi všetkých chlapcov rozdeliť teraz. Dobre? A toto rozdelíme medzi všetky dievčatá. Dobre? A tento posledný kúsok si tu zatiaľ odložím takto. Dobre. Takže, čo je problém pri tom, keď si delíme milu? Že máme všetky. Že je taká krpatá. Pani Krpa, kudy môžeš papať, poprípade môžeš rozdeliť medzi ostatných. To nejde. Vy, ktorí ste na online, vy sa tiež môžete teraz podeliť o nejaké cukrky. Čo si s tým urobila? Ja s tým mám to dať. Dobre, takže my tu rýchlo dopapáme. Ale ešte vám chcem prezradiť jednu tajomstvo. Jednu zaujímavú vec. Že niekomu dám ešte aj tu tento, že iba sáčok. Dobre, recykluj, prosím to. Takže veci, ktoré máme takéto, že hmotné, akože mila napríklad, alebo cukríky, alebo čokoľvek, čo máme, on nohavice sa s vami deliť nebudem, lebo tie by vám boli veľké, a načo by mi bola iba jedna gaťa, však. Tak veci, ktoré máme v tomto svete, tak keď sa o ne delíme, čo sa stalo s tou mojou milou, keď som sa s vami podelil? No, zmenšila sa. A potom, keď sa chcem znova s niekým podeliť, tak sa znova zmenšila. A znova sa zmenšila, až mi nakoniec zostal taký úplne midi kútok. Hej. Ale pri láske je to inak. Láska funguje úplne opačne. Že keď lásku dám, keď sa o ňu podelím, tak ona sa nezmenší, ale ona sa zdvojnásobí. Akákoľvek pomoc, ktorú spravíme pre niekoho druhého, keď sme k niekomu milí, ublíži ti to? Nie. Práve, že ty si k tomu druhému milý a okrem toho, že aj ty máš z toho dobrý pocit, aj ten druhý, ono sa to vynásobilo. Miesto toho, že to vydelíme dvoma, tak ono sa to vynásobí dvoma. A keď pani učiteľka vás má rada, ono s ní neubudne. Hej. Ale všetci z toho niečo získame. Čiže to je také zvláštne aj na láske, aj na Božom požehnaní, že tým, že ho dávame ďalej, tak miesto toho, aby sa zmenšovalo, tak ono práve že naopak rastie. Áno, a takto presne Pán Boh nás dokáže všetkých mať rád, že jemu z tej lásky neubúda, ale dokáže ju rozdávať nám všetkým. A to povolanie, ktoré sme od neho dostali, to je to prikázanie, o ktorom hovorí Pán Ježiš, je... Spomíname si, to nám čítal ten biblický text Evanjelia podľa Jána, že ja vám dávam nové prikázanie, aby ste sa navzájom milovali, aby ste sa mali radi, aby ste sa o seba starali a vtedy tá láska bude medzi vami rásť a to zázračné na nej je, že ani s nej neubude. Takže mali sme lásku, ktorá je bezpodmienečná a ľúbi všetkých. To je hlavne tá Božia láska. A keď my tú lásku potom dávame ďalej, tak môžeme túto Božiu lásku prinášať aj všetkým okolo nás. A na záver sa povie, aké slovo? Ďakujem. Ďakujem, keď dostane mil, a keď dorozprávame biblický text, povieme všetci spoločne. Pane Bože, ďakujem ti za ľudí, ktorých mám a ktorí sú tu vždy pre mňa. Keď to potrebujem, prajem si, aby to tak bolo navždy. A aby sme to
tu boli vždy jeden pre druhého. Amen. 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 Pane Bože, ďakujem ti za tento deň, ďakujem ti za chlieb, ktorý jeme a ďakujem, že môžeme v tebe veriť. Amen. Amen. Pane Bože, ďakujem ti za tvoju lásku, ďakujem ti za svoju rodinu, ktorú si mi nadelil a priateľov, ktorých mám. Chcela by som ťa poprosiť, aby si im bol vždy nápomocný, keď sa ocitnú v neľahkej situácii a ukázal im cestu. Amen. Amen. Ja vás prosím všetkých, aby ste vstali a prijali požehnanie. Nech vás požehnáva trojediný Boh, Otec, Syn aj Duch Svätý a vedie vás aj láskou, aj vierou. Amen. Amen. Amen.